Ďalší video po malej prestávke. Očakávame, že každú chvíľu vstúpi nevesta. Zatiaľ vstupujú družičky a družbovia po slovensky. To je jeden z malých chlapčekov, ktorý nesie prstene. Je to obrovská podsta. Je to z príbuzenstva. Je to pána doktora Reismana synovec. Očakávame príchod ďalších. To je sestra toho malého chlapčeka, ktorá rozhadzuje ružičky. No už by mala vojsť nevesta. Vojde nevesta, jej mamka a jej drahý otecko. Jej mamka je moja sestra, na ktorú som nesmierne, opakujem, nesmierne pyšný. Bohu žehnaj im krokom. Thank you. Túžobne očakávaná nevesta vošla v doprovode svojich drahých rodičov. Každý zmlkol, počuť iba hudbu. Komentujem. Nastáva rozhodujúca chvíľa ich rodičia. Rodičia nevesty. Nevesta a jej nastávajúci. Bruchim Habayim B'Shem Adonai. May you who are here be blessed in the name of the Lord.